Bystrica. Štart! Tak a na práci máme prvých bestov, chlapci 5. ročníkov. Základná škola Kometko odozdáva ako prvá. Základná škola Zavodov druhá. Olejovská tretia. Druhá odozdávka základná škola Kometko nasledovaná základnou školou Zavodov. Základná škola Zavodov ide ako druhá. Základná škola svätého Cyrila Metoda na tretom mieste. Základná škola svätého Cyrila Metoda tretia. Odovzdávka základnej školy Komenského na prvom mieste. Srdečná odovzdávka základná škola svätého Cyrila a Metoda a Lenovka. Yes, Forrest! Yes! Na trati máme a my už máme na startu posledný bek dnešného dopoludňa. 9 takov, chlapci, na môj toky, pripraviť sa, štart! Takže, pravdepodobne Jeri, prečo bek dnešného dopoludňa. Kiaľ na svoje dôvod, na prvé miesto, na svoje dôvod, po chlapcov, posledný bek. Chlapci 9. ročník, základná škola Komenského. Na práci máme gymnáziu. Základná škola Komenského, prvá. Druhá Lenovská, tretie gymnáziu. Kultúrny pohár z prednostu Mestského úradu pána Žiaka určuje horu zástupcov základnej školy Komenského. A ja ešte sekunda.